Čo na to hovoríš? Je konec prázdnin a aby som to nejak zhrnul, tak cez prázdniny som sa tešil, že proste spravím dropshipping, spravím dajme tomu neviem koľko videí a také, ale problém je v tom, že ja som hrozný perfekcionista, takže presne kvôli tomu toto videjko vyjde proste nezostrihané len takto a uvidíme, čo sa stane a tým pádom, že som veľký perfekcionista, tak proste nedokončím veci, videá, strih, lebo si myslím, že to je proste na prd. Reálne cez prázdniny som mal možno tak 10 videí, ktoré som proste mohol takto vydať, ale myslel som si, že sú na hovno, pretože som perfekcionista. Ale už som tomu, perfekcionistom nič, už som tomu pochopil a teraz sa budem snažiť vydať všetky rôzne videá, napríklad mám video o tomto DJ mikrofóne, ktorý používam, mám video, kde som bol na dovolenke, potom mám Day in the Life s kamarátom, ktorý je za kamerou. Čau Maxo, môžeš sa ukázať, keď chceš. Poď ku mne. Tento tu. Takže, tak no, Airsoft, keďže tí, ktorí ma pozeráte, viete, že proste som Airsofter a chcem to profesionálne hrať. Teším sa na to už, lebo konečne budem môcť viac sa sústrediť na ten Airsoft a chcel by som robiť Cinematic Airsoft, pretože nikto to na tejto slovenskej scéne ešte nerobil. Uvidíme, ako to pôjde. Ale určite by som chcel možno do toho zapojiť aj svoj kanál BG Studios, na ktorom som mal už 1000 niečo odoberateľov a na tom som začínal. Dneska som si to pozeral s kamarátom predtým, že čo som vlastne dosiahol na tom kanáli, že proste prečo som vlastne switchol a to bolo kvôli tomu, že tam predtým, že ten kanál bol proste based pre gamerov a ja som si myslel, že ten YouTube algoritmus to bude, lebo keď som vydal video, tak ja vidím, že čo vlastne ten YouTube algoritmus, cez aké video to klikli. A všetko som videl, že iba Alkan. Takže kvôli tomu som si spravil nový YouTube kanál. A neviem, vyskúšam na ten BG Studios vydať tieto všetky videá, čo mám na tomto Macarese. Uvidíme, ako to bude fungovať a možno tie dva kanály nejak prepojím. A ak toto všetko vyjde, tak na Vianoce mám pre vás jednu veľmi, veľmi veľké prekvapenie. Uvidíte sami, Airsoftiaci, máte sa na to tešiť, ale to iba ak vtedy, keď sa mi to všetko vydarí s týmto kanálom. A toto som chcel také informačné videjko, tak sa trošku aj naučiť kecať, lebo som si prišiel na to, že neviem sa až tak, že sa až tak neviem rozprávať pred kamerou, takže to chcem aj napraviť. A tak proste, som rád, že ste moji fanúšici, síce sa bavím asi iba so 100 pár ľuďmi, ale aj tak som rád. A dúfam, že tieto auta, čo idú okolo mňa, furt, že nebudú počuť, ale... Každopádne som rád, že vás mám, že práve ty, čo teraz pozeráš to video, že ho pozeráš, veľmi si to cením a presne práve kvôli tomu chcem proste točiť tie videjka a teraz bude zase školský rok, končia už prázdniny, teraz je... sobota 30. 17:29, prší nám, to nám prší kvôli tomu, že už končia prázdniny. A ja mám taký pocit, že som cez prázdniny nestihol nič, ale práve, že som toho spravil dosť veľa, ale posledné 2 týždne som furt prokrastinoval, takže v mojej hlave to je tak, že som proste nič nerobil. A video už sa jedno ťahá so mnou 2 týždne, takže to chcem vydať a uvidíme, ako to pôjde. Teraz v školu budem mať dosť ťažkú, keďže budem mať 9, tak ja mám hrozne veľa toho vecí po škole. Uvidíme. Ale na Instagrame chcem byť viac aktívnejšie, točiť proste rýchly day in the life na Reelsku proste, že čo som robil, lebo mi to príde, že nestratím tú iskru toho, že môžem rozprávať do kamery alebo také podobné veci. Ale proste tak, to je všetko, čo som chcel povedať, nezabudnem like a odber. Maxo, poď sem. Ďakujeme za producentov a za všetkých týchto ľudí, čauko. No, čauko. Čo si myslíš o prázdninách? A prázdniny, akože celkovo, či moje? Že proste, ak to Tvoje. Proste, že som to robil iba cez prázdniny a nebudem to robiť, že proste iba cez prázdniny. OK. Takže asi tak, no. No a vlastne sme si s Maxom uvedomili, že proste nejaké babi, kamo, ale nie, sme asi 12 rokov. Proste sme si uvedomili, že Bráško, treba pušovať ďalej, aj keď sa ti nechce. What's up? Čaute. Čau. To je v pohode, poďte kľudne. Kamo, publikum, to sú ďalší 3 odoberateľa. Ale nie, počte, síce toto videjko vidia asi polovice mojich spolužiakov, ale nevadí, stáva sa. Každopádne ďakujem, že ste tu boli, nezabudnem like, odber a
Držte mi palce, uvidíme, ako to bude na konci roka. Čaute.